Je to ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Byť. Ben çok yaşlıyım. Ja som veľmi starý. Veľmi starý. Veľmi starý. Yaşlı a koncovka im. Je tam tá spojovacia hláska je, pretože kmeň slova končí na samohlásku. Sen erkeksin. Ty si muž. Siz toksunuz. Vy ste plný, vy ste city. To sa používa vtedy, keď ste city ešte predtým, ako začnete jesť. Takže ty si, alebo v tomto prípade vy ste sýty, vy ste plní. Teşekkürler, tokun. Ďakujem, som sýty. Evet, yakışıklısın. Áno, si pekný, šarmantný. Kaplumbağalar sakin değil. Korytnačky nie sú pokojné. Siz çocuksunuz. Vy ste deti. My sme deti. Biz. Çocuğuz. Je tam tá spolulásková mutácia. Pribudlo počet otázok, inokedy už pri osmičke bolo koniec. Teraz pokračujeme ďalej. My sme starí, to my vynecháme a dáme jašlís. Jašlís. Ve. Ve. Hladný je ač a so správnou koncovkou je to ačis. Ačis. Perfektne.